Ste zvedaví, čo nové sa udialo vo svete showbiznisu? Tak ste na správnom mieste. Vitajte v Top Star. Muži versus ženy. Vzťahy by sa dali rozoberať do nekonečna. A kvôli žene sa herec Jiří Bartoška dostal až na psychiatriu. Ukážeme vám prominentného sinátora, ktorý mu šliape na pety. Chudák Sajfa. V show Vtedy na západe je všetkým na smiech. Uťahujú si z neho, navážajú sa do neho. Že by sa mu to všetko pekne vracia za to, že on je práve ten, ktorý si z každého robí žarty? Módny návrhár Fero Mikloško porozpráva, čo ukrýva jeho partner vo svojej kabelke. A ukážeme vám aj to, akú novú hračku si kúpil Rišo Miller. Vydržte, o chvíľu sme späť. Ak sa povie slávny režisér muzikálov, skvelý tanečník a kat v tanečnej súťaži, isto vám hneď napadne, že ide o Janka Ďurovčíka. Ale celebritní hádači v relácii Inkognito tieto indície nemali. Muzikanti zo skupiny Vidiek prehovorili o nepríjemných hádkach medzi sebou. Sami nám potvrdili, že sa vedia pohádať až do krvi. Sajfa je na nože s juniorom. Dlhoroční kolegovia a kamaráti si nevedia prísť na meno. Jeden druhého označujú za narcisa. Oscarová herečka Julianne Moore sa stala jednou z najvplyvnejších žien v showbiznise. Nie kvôli honorárom, ale prekvapivo vďaka zbraniam. O Richardovi Millerovi už bolo povedané skoro všetko. Teda môže sa to tak zdať, ale pravda to nie je. Fero Mikloško svojho času patril medzi najextravagantnejšie postavičky nášho showbiznisu. Prezradil pár podrobností o priateľovi.